Vážení diváci, prajem vám pekný deň. V našom najnovšom magazíne vás budeme informovať o slávnostnom zasadnutí zastupiteľstiev Komárna a Komáromu a o vyhodnotení najlepších športovcov mesta Komárna. Zúčastnili sme sa na výstave o histórii lodenice a na otvorení novej turistickej kancelárie pevnosti. Máme pre vás pripravené aj iné aktuálne udalosti. Zostaňte s nami v nasledujúcej polhodine. V slavnostnej sieni dôstojníckeho pavilónu sa konalo spoločné slavnostné zasadnutie mestských zastupiteľstiev Komárna a Komáromu, ktoré bolo úvodným podujatím komárňanských dní. Pri tejto príležitosti boli zároveň odovzdané mestské ocenenia. Primátor Bela Kesek privítal účastníkov slavnostného zasadnutia a uviedol. Tohoročné mestské ceny predstavujú hodnoty, ktoré definujú minulosť a budúcnosť Komárna. Zároveň poďakoval oceneným za ich obetavú prácu, ktorá reprezentuje ducha nášho mesta. Cenou primátora boli ocenení Gargay Bödök za svoje aktivity pre komárňanskú verejnosť a za organizovanie kultúrnych a vedeckých prednášok. Na jeseň 2018 odštartoval cyklus KIKT občiansky salón, v rámci ktorého pozýva do nášho mesta známe osobnosti z oblasti kultúry, vedy a verejného života z juhu Slovenska a Maďarska na diskusiu pred publikom. Jana Mačicová za bohaté kultúrne a vzdelávacie aktivity v oblasti výtvarného umenia, fotografie, filmovej tvorby a za podporu ľudí so zdravotným postihnutím. Organizuje tvorivé dielne, kultúrne predstavenia, letné tábory a spolupracuje so združeniami v našom meste. Tímea Sabo Čekej za propagáciu kultúrneho a architektonického dedičstva mesta. Zvyšovanie povedomia o našom kultúrnom dedičstve prostredníctvom tematických prechádzok pre všetky vekové kategórie. V minulom roku sa ako kurátorka výstavy JESO 100 snažila prezentovať mnohé aktivity výtvarného odboru Jóka jeho združenia. Dávid Štumf za vynikajúcu prácu v oblasti animácie a za šírenie dobrého mena mesta Komárno doma i v zahraničí. Jeho film Shit Happens bol premietaný na La Biennale v Benátkach. Spolupracoval s rôznymi medzinárodnými štúdiami, vrátane Marvel Studios a Netflix, ako aj s klientmi ako Apple a Nike. Kornélia Váradi za aktivity zamerané na budovanie komunity a organizáciu kultúrneho života v Novej Stráži. Je zakladajúcou členkou divadelného združenia EŠ a ujala sa aj organizácie kultúrneho života v Novej Stráži. Organizuje divadelné predstavenia, koncerty a letné tábory. Mestské zastupiteľstvo v Komárne sa rozhodlo udeliť in memoriam cenu pro urbe Károjovi Gášparovi Alapimu za jeho príkladnú angažovanosť a nezlomnú ľudskú dôstojnosť. Počas nástupu nacizmu bol jediným registrovaným starostom v Maďarsku, ktorý sa vyslovil proti židovským zákonom a deportáciám. Ocenenie prevzal vnuk Károja Gášpara Alapiho. Na základe rozhodnutia mestského zastupiteľstva v Komárne cenu pro urbe získava Ľudovít Galovič za neúnavnú prácu vo folklórnom hnutí a za šírenie dobrého mena nášho mesta doma i v zahraničí. Ľudovít Galovič inšpiroval mladých ľudí k láske, k tradíciám, úcte k umeniu a k oddanosti k rodnému kraju a mestu. Árpád Holcej za dlhoročnú úspešnú pedagogickú činnosť a vynikajúce výsledky v oblasti prírodovedného vzdelávania. Vďaka jeho svedomitej a dôslednej pedagogickej práci bolo za posledných 35 rokov v okresných kolách biologickej olympiády v kategórii A a B úspešných takmer 100 žiakov. Mestské zastupiteľstvo v Komárne udeľuje titul Čestný občan Miroslavovi Jaškovi za významný prínos k rozvoju komárňanskej nemocnice a skvalitneniu zdravotnej starostlivosti v prospech občanov nášho mesta a regiónu. Ako riaditeľ nemocnice Agel Komárno sa významne zaslúžilo rozvoj nemocnice a skvalitnenie zdravotnej starostlivosti v prospech občanov nášho mesta a regiónu. Oceneným srdečne blahoželáme. Otvorili nové turistické centrum a pokladňu v pevnosti. Primátor Béla Kesak informoval o podrobnostiach rekonštrukcie a nových programoch, ktoré nové zariadenie umožní. Ez a felújítás most egy 1 millió eurós értékű pályázati forrásból, interreges, úgynevezett határon átnyúló pályázatból valósult meg, aminek a partnere.
Táto rekonštrukcia sa teraz uskutočnila vďaka grantu vo výške 1 milión eur z medziregionálneho tzv. Cezhraničného projektu, ktorého partnerom na druhej strane, na južnej strane, bola pevnosť Igmandy. Tam sa uskutočnilo vylepšenie za 500 000 eur. V podstate recepcia, teraz sú tu vyhovujúce sociálne zariadenia, takže ak sem prídu väčšie skupiny turistov, môžu ísť na toalety. Je tu kuchyňa pre prípad, aby sa tu mohli organizovať podujatia. Je tu tiež taká prednášková sála, ktorá umožňuje využitie aj na konferencie alebo iné druhy programov. Stadionokat töltik meg, és itt is szeretnénk, hogy olyan programok legyenek, hogy élettel töltsük meg egy részt az erődöt, szórakozni és kikapcsolódni tudjanak a komáromiak, és minél több látogatót tudjunk fogadni Komárom, hogy megmutathassuk azt, hogy milyen csodálatos ez a hely, és milyen különleges építmény ez az erőd. Andrej Ozimír, riaditeľ pevnostného systému, informoval o návštevnosti v pevnosti v minulom roku a o ďalších krokoch pri jej obnove. Minulú sezónu môžem povedať, že bola naozaj veľmi dobrá, aj keď nie je taká dobrá ako pred covidom, ale navštívilo nás okolo 11 000 návštevníkov, nielen zo Slovenska, len z Čiech, Maďarska a iných štátov, či už Európy, alebo naozaj celého sveta. Nakoľko je pevnosť naozaj veľká, tak jej obnova môže prebiehať len etapovite a tento rok bude napríklad otvorený aj nový remeselný pivovar. Nová pokladňa bude otvorená od utorka do piatka od 8:30 do 14:00 hodiny a v sobotu a počas sviatkov bude otvorená pol hodinu pred prehliadkou. Viac informácií nájdete na webovej stránke pevnosť.komarno.eu. Pri príležitosti 125. výročia založenia Komárňanskej lodenice sa súčasne s otvorením novej turistickej kancelárie uskutočnila výstava o histórii lodiarstva v Komárne. Primátor Béla Kesek privítal hosti a zdôraznil, že výstava ukazuje, že lodenice majú nielen veľkú minulosť, ale aj budúcnosť. Andrej Ozimi poďakoval všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom pričinili o lodiarstvo v našom meste. Azt gondolom, hogy Komárom életéhez és hát az elmúlt 125 évben. Myslím si, že lodiarsky priemysel je veľmi silne a veľmi pevne spojený so životom Komárna, a to nielen s uplynulými 125 rokmi, ale aj s novodobou históriou. Takmer každá rodina má svoju históriu, každá rodina má spojitosť s lodenicami, pretože v čase rozkvetu lodiarstva skutočne zamestnávali tisíce ľudí. Okrem toho, že je s ním spätých veľa rodín, v podstate dali Komárnu profesionálne zázemie, ktoré ho v strednej Európe urobilo výnimočným. Sme presvedčení, že hoci sa tento sektor zmenil, má budúcnosť. V súčasnosti stále vyrábame lode alebo plavajúce zariadenia, na ktoré môžeme byť hrdí. Len si spomente, že z lodenice v Komárne vyšli najnovšie trajekty na Balatone, že sa opravuje legendárna hudobná A38, lode, na ktorú sa chodia baviť aj mladí ľudia z Komárna. A teraz sa pravdepodobne realizuje ďalší veľmi seriózny projekt stavby lode pre Karola IV. Takže veci, na ktoré môžeme byť práve hrdí. Ale v prvom rade je táto výstava o minulosti, o uplynulých 125 rokoch rozdelených do rôznych období, aby sa s nimi mohol oboznámiť každý. Návštevníci sa môžu zoznámiť s históriou stavby lodí v našom meste prostredníctvom fotografií, modelov lodí a krátkeho dokumentárneho filmu. Chceme, aby mladí ľudia vedeli, že tu je niečo, na čo môžu byť hrdí. Momentálne je to dočasná výstava, ale v budúcnosti bude mať v pevnosti stále miesto, aby sa všetci návštevníci mohli dozvedieť o význame lodiarstva na sútoku Dunaja a Váhu. V Bazilike svätého Ondreja sa tento rok už po 35. krát konal tradičný komárňanský modlitebný deň, ktorý sa aj tento rok začal adoráciou a procesiou v centre mesta. Svetú omšu slúžil biskup Ján Oroš. A papi hivatások évenkénti világnapja megfelelő alkalomarra, hogy... Každoročný svetový deň kňazských povolaní je vhodnou príležitosťou na zdôraznenie významu kňazských povolaní v živote a poslaní cirkvi a na povzbudenie a inšpiráciu k modlitbe za našich kňazov a pastierov. Môžeme sa zamyslieť nad tým, čo znamená kňazské povolanie v službe cirkvi v spoločenstve.
Maďarskí veriaci na Slovensku sa vrúcne modlia za povolanie maďarských hovoriacich kňazov a rehoľníkov a za maďarsky zmýšľajúceho vrchného pastiera, ktorý by ich viedol na ceste života viery v ich vlasti na Slovensku. Sme hrdí, že sme Maďarmi a kresťanmi a musíme na to byť hrdí. A to je základ modlitebného dňa a našim hlavným cieľom je mať maďarského vrchného pastiera, za ktoré sa neúnavne modlíme. Az, hogy itt a komáromi imanapon, jó pásztor vasárnapján. Skutočnosť, že sa tu môžeme modliť v rámci modlitebného dňa v nedeľu dobrého pastiera, je veľmi dôležitá. Ale ešte významnejší je fakt, že sa môžeme modliť za maďarské kňazské povolanie a to je pre nás nesmierne dôležité, pretože my, ktorí sme sa narodili ako Maďari, myslíme maďarsky a najlepšie sa nám modlí po maďarsky, no vieme sa modliť aj v iných jazykoch, ale keď máme túto príležitosť, prečo ju nevyužiť? De ha ez a lehetőség nekünk megvan adva, akkor miért ne élnénk vele? Vikárom trnavskej arcidiecézie Robert Kiš, farár pôsobiaci v Komárne. Pomáha nie len pri organizácii, ale pripája sa aj k duchu a cieľom modlitebného dňa. Naše modlitebné stretnutie v Komárne je tiež výbornou príležitosťou podeliť sa o svoju vieru, podeliť sa o dobrej novine a práve ako poslovia pokoja si navzájom odovzdať dary lásky a dobra a tak posilňovať túžbu po pokoji v našom okolí, pretože dobro plodí dobro. A kde je prítomný Boh, tam je aj pokoj. A to je to, čo chceme v tomto rozrušenom svete. Hoci sa na modlitebnom dni už nezúčastňujú tisíce ľudí, ako to bolo v prvých rokoch, je dobré vidieť nárast počtu prítomných mladých ľudí, najmä skautov. Najlepší športovci a športovkyne Komárna boli ocenení v slavnostnej sieni dôstojníckeho pavilónu. Najlepších vybrala Komisia športu a mládeže Mestského zastupiteľstva na základe návrhov športových klubov. Prítomných privítal vedúci odboru školstva, kultúry a športu Jánoš Bajkaj. Mene vedenia mesta predniesol úvodnú reč zástupca primátora Ondrej Gajdáč a zaželal oceneným športovcom ďalšie úspechy. Ceny odovzdali primátor Bela Kesek, zástupca primátora Ondrej Gajdáč a predseda a podpredseda Komisie pre šport a mládež Dávid Kováč a Robert Mihalička. Za rok 2023 boli ocenení. Basketbalová akadémia TJ-STEP Biosauru získala striebornú medailu v kategórii U11 na majstrovstvách Slovenska v basketbale a druhé miesto na medzinárodnom turnaji Stredoeurópskej basketbalovej ligy mládeže v Olomouci. Doktorik Dominík, pretekár komárňanského kajakanoe aj klubu so spolujazdcov na majstrovstvách sveta juniorov v K2 na 500 a 1000 metrov dosiahol výborné výsledky a získal tituly majstra Slovenska v K1 na 500 metrov, K2 na 500 a 1000 metrov. Ženský tým futbalového klubu KFC skončil na svojom prvom turnaji v sezóne 2018-19 na 5. mieste v skupine A 2. ligy žien. V nasledujúcich troch sezónach získali 3 bronzové medaily a v sezóne 2022-23 skončili na prvom mieste. Jen Naď mladší pôsobil ako tréner vo viacerých mládežníckych tímoch KFC a od roku 2018 bol hlavným trénerom ženského futbalového tímu, ktorý v sezóne 2022-23 získal titul v skupine A 2. ligy. Jen Naď starší trénoval mužstva vo viacerých okresoch a 20 ročia sa podieľal na trénovaní najmladších žiakov futbalového klubu Komárno. Michal Knihár, vynikajúci tréner plaveckého klubu Delta Komárno, ktorého zverenci získali v roku 2023 na národných a medzinárodných súťažiach spolu 35 zlatých, 31 strieborných a 26 bronzových medailí. Peter Plavec skončil na prvom mieste na 1000 metrov a 250 metrov na majstrovstvách Rakúska v plávaní v ľadovej vode v Altenworte a ako prvý Slovak v histórii absolvoval 27-kilometrový plavecký maratón Batalla de Rande v Španielsku. Anna Bíborka Bartaloš získala prvé miesto v národných majstrovstvách v diaľkovom plávaní vo Vespréme, prvé miesto na národných majstrovstvách detí na 1500, 800, 400 a 200 metrov v rýchlostnom plávaní, 200 metrov motýlik a 400 metrov znak. Karin Frejová zvíťazila na majstrovstvách vo fitness v Dubaji a na majstrovstvách Španielska v Madride. Umiestnila sa aj na 14. mieste na CrossFit Games v Spojených štátoch.
Niektorí z ocenených športovcov sa slávnostného odovzdávania cien z rôznych dôvodov nevedeli zúčastniť. A tak náš majster, rýchlostný kajakár Erik Vlček, ako aj členovia Slovenskej federácie Kempo, Saika Kempo Dojo, Sara Hanna Saika, Ronald Nicker a Patrik Hrabovský, ktorí boli v tom čase na súťaži, si svoje ocenenia prevezmu neskôr. Všetkým športovcom blahoželáme. Žiaci zo základnej školy Komenského zažili nezabudnutelné dopoludnie v spoločnosti známych športovcov. Stalo sa tak vďaka tomu, že táto škola vyhrala hlasovanie na internete. Spomedzi všetkých základných škôl Nitrianskeho kraja získal najviac hlasov a vyhrala možnosť mať zaujímavé hodiny telocviku pod vedením známeho boxéra Tomáša Kytkováča a jeho kolegov športovcov. Bolo to niečo úplne iné ako na bežných hodinách telocviku. Priniesli sme projekt Tréneri škole na školách. Tento projekt sme mali, úspešný projekt sme mali aj minulý rok, lebo to bolo mimoriadne úspešné. Cieľom je rozhýbať deti, motivovať deti, zašportovať si. Je tu viacero stanovisk, sú tu tréneri, profesionáli, ktorí sa venujú deťom a snažia sa ich nejakou formou namotivovať alebo približiť na šport. Ja osobne box a ostatní samozrejme nejaké gymnastické prvky tu majú. Tomi Kytkováč má deti, preto sme sa ho spýtali, ako by zmenil hodiny telocviku na základných školách, keby mal tú možnosť. Ja som nadšený, keď môžem byť súčasťou takéhoto superprojektu. Môj syn, starší syn, chodí na základnú školu, kde je zameranie šport, takže on chodí do športovej triedy. A ja sa pamätám na moje detstvo, kde sme mali všetko. Kde sme mali atletiku, kde sme mali gymnastiku, kde sme mali silové veci, kde sme mali skok do diaľky, skok do výšky a mne sa to páčilo. Či aj tie branné cvičenia, ktoré sme mali. Deti treba motivovať, treba naučiť, ukázať nejaký spektrum tých cvičení, aby nevideli len niečo, aby nemali len, jak sa v dnešnej dobe hovorí, chodíme loptu a zahrajú si futbal, alebo zahrajú si basketbal, volejbal, treba vedieť všetko. Z mnohých strán počujeme, že školáci by sa mali viac hýbať, napríklad bicyklovať alebo čo najviac chodiť pešo. Ideálne by bolo, keby to urobili s rodičmi a zvykli si, že pohyb je zdravý a naviac celkom dobre utužuje vzťahy v rodine. V rámci komárňanských dní sa konala súťaž stredoškolákov v silovom 5-boji. Zorganizovala ju Stredná odborná škola obchodu a služieb na Budovateľskej ulici. Do súťaže sa zapojilo 8 stredných škôl z Komárna, Hurbanova a Kolárova. Súťažilo 11 dievčat a 38 chlapcov. Bol to už 12. ročník tohto 5-boja. Organizátori boli spokojní s touto účasťou, čo potvrdzuje, že medzi stredoškolákmi je záujem o porovnávanie kondície rôznych silových športov. We'll be right back.
Stredoškoláci súťažili v 5 disciplínach. Ako vidíte na našich záberoch, nebolo to jednoduché. Niektorí stredoškoláci sa tejto súťaže zúčastnili už viackrát a niektorí prišli prvýkrát, aby videli, ako je to na takejto súťaži a aké výkony podávali ich súperi. Niektoré výsledky boli obdivuhodné a nemuseli by sa za ne hanbiť ani dospelí športovci. Porota pozorne sledovala každý výkon, aby všetko bolo podľa pravidiel pre jednotlivé silové disciplíny. Na každom kroku bolo počuť povzbudzovanie spolužiakov a potlesk za výkony. Atmosféra bola skvelá. Súťaž stredoškolákov v silovom predboji mala svojich víťazov. Uznanie si zaslúži každý športovec, ktorý sa venuje posilňovaniu a takto robí veľa pre svoje zdravie a telesnú kondíciu. Každý rok je na tejto súťaži viac stredoškolákov a organizátorov teší, že sú medzi nimi aj dievčatá. Niektoré z nich dokonca dosiahli lepšie výsledky ako chlapci. Veríme, že tento šport bude mať stále viac priaznivcov medzi mladými ľuďmi. 5-hodinový maratón výborných výkonov v silovom 5-boji bude aj o rok. Komárňanka Darina Šalátová začala riešiť problém žien s vypadaným obočím pred 30 rokmi. Vyštudovaná kozmetička permanentný make-up, ktorý nie je klasickým tetovaním, ponúkala ako jedna z prvých odborníčov na Slovensku. Veľmi som sa tešila, keď som uvidela v časopise takú možnosť, že v Spojených štátoch je permanentný make-up, čo som nechápala, čo to je. Spojila som sa ešte vtedy listom. Z redakcie som si vypýtala adresu tej pani, ktorá to robila v Spojených štátoch, volala sa Martha Brown a ona mi vlastne poskytla informácie. Bolo to zdlhavé, bolo to naozaj, nebol internet, telefóny sa vybavovali cez ústredňu. Zakrátko sa tak vďaka článku v magazíne dopracovala k 3 pigmentom na pery, na obočie a jeden na očné linky. Prvá moja klientka, kvôli ktorej som to aj začala robiť, mala alopéciu. To znamená, že jej vypadali všetky vlasy aj chlpky na obočí. Bola to študentka na strednej škole a veľmi ma prosila, aby som jej urobila také obočie, ktoré sa jej na stužkovej nezotrie. Nebola by som dnes veľmi hrdá na tú prácu, pretože to bolo také, ako to proste na začiatku býva. Ale myslím si, že hlavne ma vyhľadávali také ženy, ktoré potrebovali doplniť to obočie. Písal sa rok 1993. U nás internet ešte nebol tak rozšírený. Informácia o takejto možnosti sa šírila len ústne. U nás na Slovensku je legislatíva taká, že permanentný make-up môže vykonávať len kozmetička. Je to zákrok, ktorý ide pod kožu. Nemôžeme si dovoliť porušiť povrch kože, keď nemáme skúsenosti a vzdelanie v tomto smere. V porovnaní s dnešnými výtvormi sa tie spred 30 rokov už nedajú ani porovnať. Techniky zručnosti prípravky sa preniesli míľovými krokmi do súčasných trendov. V 2008 som začala robiť tzv. Chlpkové obočie, no to obočie tiež nevyzeralo veľmi prirodzene. Skôr také plotíky sa robili, úplne rovné čiaročky, akože to malo imitovať chlpky, ale teda je to také už teraz také vtipné, keď sa na to pozrieme. Ale teraz tie trendy idú dosť rýchlo. Proste veľmi dobre sa pozerá teraz na tie prirodzené tzv. Hair strokes metódy, ktoré naozaj imitujú chlpky k nerozoznaniu. V perách je ten trend stále prirodzenejší, čiže už dneska tie extrémne nejaké výkriky, že teraz zväčšiť pery permanentom, alebo proste ich nejako vykresliť do iného tvaru, než máme vlastný, to už dneska neletí. A takisto aj pri očných linkách skôr tie soft, tie mekšie
vytieňované, vypudrované očné linky ako tie klasické, tvrdé. Nevyhnutný je cit pre výtvarné umenie. Stretávame sa naozaj s takými výsledkami vyhojenými, ktoré sú skôr na škodu tej tvári, ako by jej dodávali pôvab a eleganciu. Veľmi často upozorňujem, že permanentný make-up nemá byť večerné líčenie. Tarina Šalátová organizuje tento rok už tretí ročník medzinárodnej súťaže v PMU a microbladingu. Súťaž sa bude konať v Bratislave v Rusovciach, hoteli Ponteo. Túto súťaž organizujem ja s kolegyňou Andrejkou Garcia Boskovičovou. Závierka registrácií je mesiac pred súťažou, čiže 8. mája. Každý jeden takýto umelec v permanentnom make-upe sa chce posúvať niekam. A keď budeme len pracovať stále na tom svojom pracovisku, každý deň dokola, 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 zostaneme niekde v jednej úrovni, ktorá možno o pár rokov už bude neaktuálna. Že nás predbehnú takí, čo sa snažia, ktorí sa vlastne sú takí ambicioznejší. Piati porodcovia, renomovaní PMU artisti budú hodnotiť len na základe čísla modeliek, bez toho, aby vedeli, ktorá súťažiaca ho pripravila. Takže aj keď sa náhodou poznajú, žiadna taká záležitosť nehrozí, že by to ovplyvňovalo treba, že to je moja kamarátka alebo suseda. No, je tam 5 kategórií, z ktorých si môžu vybrať 3. Z časového hľadiska to vychádza na celý deň. Čo by som im odporúčila ako niekoľkonásobná teda účastnička poroty alebo teda aj súťaží? Treba zachovať pokoj, pracovať tak, ako počas pracovného dňa na tej súťaži a určite sa sústrediť. Hodnotené budú symetria, výber farby, tvaru, techniky vhodnej na danú pokožku a detailná vypracovanosť. Súťaž sa v Bratislave uskutoční 8. júna. Viac informácií a prihlášky nájdete na webe pmuchamp.info. Milí diváci, na záver nášho magazínu vám ďakujeme za pozornosť a stretneme sa opäť o týždeň. Dovidenia.